veľmi sa teším, že ste prišli, teda, že ste brali ten čas a navštívili ste nás a dali ste nám možnosť teda túto tému vydiskutovať. Najprv by som reagovala na vaše úvodné slova, kde ste spomínali petície. Ja som tu aj ako rodička základnej školy, tam mám syna v základnej škole na Lajoša Pongráca a som tu ako predsednička Združenia rodičov Maďarského gymnázia. My sme asi jediná škola, ktorú sme petíciu nepísali. Neposlali sme ani vám, ani mesto Šahy. Akože nie. Ktorá maďarská škola mala petíciu? Ale gymnázium nemala. Ale gymnázium nie, lebo sme komunikovali s kým sme mohli teda a sme verili, že dostaneme bližšie informácie. Tiež sme zistili medzičasom, že tie informácie unikajú, miešajú sa, vymieňajú sa medzi skupinami ľudí, každý hovorí niečo iné. Tak preto sme sa aj tešili, že napriek tomu, že sme sa dozvedeli z ulic, že toto stretnutie sa organizujeme, ale že máme možnosť teda tu byť a vyjadriť sa k tomu a pýtať sa. Toľko som chcela k tomu povedať. Spomínali ste, napísala som poznámku, že kraj vie garantovať existenciu stredných škôl v súčasnej podobe. Tak moja priama otázka je to, ako rodič, viete nám garantovať, že gymnázium s vyučovacím jazykom maďarským sa zachová v tejto podobe? Ale sa pýtam, lebo najprv spomínate, že spájanie na horizontálne veci. Históriu, keď poznáš, že moja babka, a teraz neberte to tak, že moja babka slobodná s priezviskom Lejvardiová a na kuchyni mala takú plachtičku, koňha dízel, jeden nedik, mindy, kinom leza zebí. To sa vás tak nepýtate, či na zmiešanom území. A ja ako bývalý starosta obce Udvar, Dvory nad Žitavou, sa na takéto niečo nemôžete spýtať, či ja garantujem tu vyučovací jazyk alebo gymnázium s vyučovacím jazykom maďarským. To je absolútna priorita. My sme tu jeden, my sme tu dva národy, jak som povedal. Žijeme v symbióze, doplňame sa navzájom a jednoducho, keď bude čo i len jeden rodič mať záujem o štúdium svojho dieťaťa v maďarskom jazyku, tak vám garantuje, že aj Tomáš Drucker, ktorý je môj osobný priateľ, minister školstva, vám také ten čomčí. V konečnom dôsledku to tu pred chvíľkou pani profesorka povedala, že čo sa týka nejakých garancií alebo respektíve podmienok na vytvorenie jednej triedy, tak slovenské školy majú podstatne vyšší nárok na minimálny počet žiakov ako školy s vyučovacím jazykom maďarským. Čiže už len toto je tak. Na zmiešanom území obe školy majú. Ale my sme tu zmiešané územie dá povedať. Takže aj slovenská škola, aj maďarská. Takže vaša odpoveď je áno, zachová sa v tejto podobe. Jednoznačne takúto odpoveď s tým aj nemusíte dať. Keby ste nám to mohli gymnázia s vyučovacím jazykom maďarským a že či ich plánujete v tom ďalšom horizonte spojiť do jednej vlastne školy, ale hovorím, je to teraz výhoda toho, že od 1.1.2025 už nebudú existovať spojené školy, ale budú názvy gymnázium vyučovací jazyk slovenský, gymnázium vyučovací jazyk maďarský a plus stredná odborná škola. Čiže nebude už ten argument, ktorý bol, že je spojená škola jedno s druhým, ale budú tam 3 názvy tých škôl, ktoré budú vlastne pod jedným spojením, ale nebude to spojená škola. Čiže každý bude vidieť, čo tam je, že teda tieto názvy tam budú figurovať. Čiže už to nie je, budete mať len jedno ičo a budete, čiže na to ste sa pýtali. Slovenské alebo maďarské, zachová maďarské vedenie. Pozor, ale keď sa pýtate nejaké nové výberové konanie, bude sa kreovať nová rada školy, všetko, ale to už ste v ďalekom horizonte, ktorý je, ešte nič sa nedeje. Viete, to je len ten návrh tej racionalizácie, ktorá je a o tom rozhodne nová rada školy, ktorá sa bude kreovať a takisto bude nové výberové konanie. To nie je také. Samozrejme, čiže
Veď bude gymnázium s vyučovacím jazykom maďarským, bude gymnázium s vyučovacím jazykom slovenským, to bude zachované a bude k tomu daná strednoodborná škola. To, čo sme hovorili v rámci demografického vývoja, aby to tu bolo zachované. My nič iné nechceme, my nerušíme nič, my len chceme ekonomicky a po tej metodickej strane, po tej využiť tieto priestory a dať možnosť každému, aby bol vyvzdelaný na území nášho kraja a v tom jazyku, ktorým je, aby ste šahli. Nejdeme nič rušiť. My len chceme spojiť a dať tú šancu všetkým, aby tá možnosť vyučovacieho procesu tu ostala. My nič iné. Svoj hlas asi ma počujete. Pán predseda, pán riaditeľ, ja si tiež nesmierne vážim, že ste prišli a dúfam, že ste zvedaví fakt aj na tú stranu, že prečo by sme chceli patriť pod mesto a my v tom vidíme rácio, hej, vidíme tam niečo logické. Len na začiatku ja by som chcela povedať, aby fakt všetci vedeli, keď ste sa pýtali, že či je tu niekto, kto chce vlastne to spájanie, aby tu boli spojené školy ohľadom alebo ktoré sa zamerajú na vyučovací jazyk. A je mi nesmierne ľúto, lebo pán riaditeľ s tým začal, že sme tu preto, lebo bude optimalizácia siete škôl a ohľadom petície. A znamená, je konjunkcia. Prepáč, ja som matematička. To znamená, že aj jeden, aj druhý úsudok musí byť naplnený. Možno, že sa nás netýka petícia, ale týka sa nás optimalizácia. Tak ja sa pýtam, ako vie zagarantovať úrad, že to národnostné školstvo, tá národnostná škola bude rovnocenná, keď sme nedostali ani oznámenie od úradu. Takže preto sme to tu, preto je nás tu tak málo, lebo sme kvázi nepozvaní. Takže toto je prvá vec. A ja si myslím, že, alebo neviem, ani tá tretia stredná škola, lebo ste rozprávali o tom, že áno, od 1.1. bude platiť novelizácia, máte pravdu, môžu sa spájať školy, nemusíme mať názov, že spojená škola, tak ako povedala pani profesorka, ale týka sa nás tá optimalizácia a neboli sme pozvaní. Takže keby sme sa to nedozvedeli z médií, pán predseda, médiá nám volali, či je to pravda, a potom aj pani predsedníčka, tak by sme tu neboli. A na stránke NSK je zápisnica, ktorá je verejná, kde sa píše o tom, že pán predseda NSK, pán Beci, sa stretne s členmi samosprávy. Tak tu sú členovia samosprávy a ja sa ich pýtam, že či ich úrad informoval. Takže toto je po prvé. A po druhé, máte pravdu, podporujete našu školu. Ako naša škola preto môže existovať 111 rokov, lebo nás podporujete. To je pravda. Ale sme národnostnou školou, to znamená, že celý čas vyučovacím jazykom bol ako maďarský jazyk. Sme národnostná škola. Keď nás spojíte, my už nebudeme národnostná škola. A na území NSK momentálne máte 3 školy, ktoré si zachovali v celom výchovno-vzdelávacom procese vyučovací jazyk maďarský. To je gymnázium Juraja Sondyho, gymnázium v Nových Zámkoch a gymnázium Hansa Šejeho v Komári. Keď začne sa optimalizácia a o tom, o čom sa hovorí, že fakt počet detí bude musieť byť minimálne 300, 200, dobre, 200, ostane jedno maďarské gymnázium v území NSK. Ja sa vás pýtam, lebo ani v zámkoch, v Nových Zámkoch počet žiakov nepresiahne tých 200. A toto je pre nás dôležité. Ja si myslím, že naša pani predsednička na to reflektovala. Že to znamená, že v Nitrianskom samosprávnom kraji ostane jediné gymnázium s vyučovacím jazykom maďarským. Jedna národnostná škola.
národnostná škola. Nie škola, kde budú triedy s vyučovacím jazykom maďarským. Ja hovorím o národnostnej škole. Takže, prepáčte, musela som do toho vstúpiť, aby aj ostatní vedeli, že prečo je nás tu tak málo. My sme sa nevedeli pripraviť. My nemáme pripravené tu pre vás otázky, hej. Áno. Takže ja som ako nesmierne ľúto, že musela som do tohto vstúpiť. Nie je mi zle pod Nitrianským samosprávnym krajom. Ak dôjde k racionalizácii, ak dôjde k tejto debate, tak vám garantujem, že si sadnem so všetkými riaditeľmi osobne a začneme to riešiť. My tu dnes nie sme kvôli horizontálnemu spájaniu stredných škôl v meste Šahy. My sme tu kvôli vertikálnemu spájaniu, s ktorým prišlo mesto. Nie horizont, ale vertikálne. A skutočne vaše gymnázium, a to vám hovorím pre všetkých, ide s tým, a sadnem si takisto aj s rodičmi a učiteľmi z vašej školy. Ak vy príjete s tým, že by ste to chceli, a chceli by ste patriť pod mesto Šahy, tak určite nie je taký človek, ktorý vám to zabráni. Tak to je 100% ľudí a povie, že to chcú, nezabráni domovaní prezidenta republiky. To je jedna svetá pravda. Čiže dnes tu nie sme preto a vytýkašte mi v podstate to, že sa tu bavíme o nejakom horizontálnom spájaní. Nie. Ja chcem odtiaľ dostať impuls, akým spôsobom sa rodičia, učitelia a iní v tomto meste chcú orientovať, akým spôsobom chcú ísť za to. Keby som tu dneska mal, neviem koľko tu je 150 ľudí, keby mi povedal, že áno, chcem ísť týmto spôsobom, v tom momente vám zaďakujem, pogratulujem a budem vám držať palce v tejto veci, ale jednoducho dnes tu nie sme preto, aby sme sa bavili o horizontálnom spájaní. Určite to bude debata. A keď to bude debata, tak ja na to stretnutie s vami prídem. Ale dnes sa tu bavíme o úplne inej veci. O veci, s ktorou prišla iniciatíva jednotlivých ľudí z tohto mesta, o tom, že sú zásadne proti tomu, aby sa dostali pod správu mesta a jednoducho chcú, aby Nitriansky samosprávny kraj bol naďalej ich zriaďovateľom, aby mohli naďalej fungovať pod Nitriansky samosprávny kraj. Takže tieto vaše obavy, alebo v podstate nejaká výtka, že ste sa nevedeli pripraviť na toto stretnutie, je absolútne irelevantná v tomto prípade, lebo my sa tu nebavíme o tom, že akým spôsobom bude budúcnosť stredných škôl v meste Šahy pod Nitrianskym samosprávnym krajom. Tá debata možno príde časom, ale vám garantujem, lebo si vás vážim ako skutočne riaditeľku, ktorá to pevne drží v rukách. Táto debata určite príde. Čo sa týka demografického vývoja, ja som preberal obec, ktorá mala 80% obyvateľov maďarskej národnosti a 30% slovenskej národnosti. Bol som volebné obdobia starostom obce a keď som končil v roku 2022, tak to bolo presne v rovine 50/50. Ja za to jednoducho nemôžem, že vývoj demografický našich obyvateľov je taký, aký je. Ja musím aj trošku takú výtku dať, že naozaj ma mrzelo, že tí ortodoxní kamaráti maďarskej národnosti, ktorých tam mám, aj moje vekovej štruktúre, ale aj starší, tak všetky tie deti odchádzajú žiť do Budapešti, do Maďarska, lebo v podstate tam vidia väčšiu perspektívu, väčšiu možnosť sa uplatniť. Naozaj ma to veľmi mrzí a jediná bariéra, ktorá je tá jazyková, čiže oni aj sami vedia, že tie deti, aj keď idú cieľene v podstate, že nechávajú vyštudovať svoje deti v maďarskom jazyku, tak si nevedia bohužiaľ nájsť potom tú uplatnenia. To mňa naozaj veľmi mrzí, ale bohužiaľ nemôžem prikázať rodičom, aby sa takýmto spôsobom zaradili alebo orientovali, ale je to tak. Klesá nám počet obyvateľov vyslovene maďarskej národnosti, ale bráni veci, ktoré tam bráni. Otázky? Vyjadrenie na garancie. Vy si myslíte, že zastupiteľstvo mesta Šahy tiež dokáže niečo zagarantovať? Ja si to nemyslím.
Dobre, len ako keď sa zapájame do tejto témy, tak potom to takto dopadne. Hej. Vy máte svoj názor, ja mám svoj názor. Musíme niektoré veci akceptovať. Hej. Nikto nám nedá žiadne garancie, to je jasné, pretože kedykoľvek, čokoľvek sa môže zmeniť. Hej. To si buďme vedomí, lebo tak to je. Ja chápem vaše stanovisko, ale rozmýšľajte aj o nás. My to vidíme trošku ináč. Máme na to právo, tak ako máte vy právo na svoj názor. To je v poriadku. Takže to, čo som ocitoval, toto mňa najviac zaráža. Tu nič neexistuje. Žiadny právny dôvod. Neprijali petíciu. Vôbec sa o tom nebavili. Ja viem. Ja len hovorím, pretože toto väčšina ľudí nevie. Tak potom o čom sa tu chceme baviť? Keď vedenie mesta má takýto prístup k ľuďom, tak čo chceme? Čo nám budú garantovať? Ďakujem. Zástupcovia petičného výboru, petícia proti spájaniu základnej školy Janka Krála s inou školou. Boli sme za pánom primátorom, petíciu ste nám vlastne postupili na mesto, boli sme na mestskom zastupiteľstve, nedostali sme sa do programu, tak sme čakali 3 hodiny. Na záver sme deklarovali to, čo bolo uvedené v petícii, že sme proti spájaniu vertikálnemu. Základná škola Janka Krála nemôže byť spojená so strednou školou. Pán primátor sa usmial, povedal, že ak sa bude v budúcnosti nejaký dokument kreovať, bude taký zlaný. Neexistuje ani zápisnica z mestského zastupiteľstva. Je to smutné. Osobne som si dovolila poznámku, počas tých 3 hodín na zastupiteľstve odzneli z každej strany potreba finančných prostriedkov. Mesto by podľa mňa malo smerovať svoje aktivity na naplnenie kasy aj o vybudovaní cestovného ruchu. S tým máte určite skúsenosti. Tento progres to nie je. Ale dovolím si znova poznamenať, sme proti spájaniu základnej školy Janka Krála s inou školou. Tú školu navštevuje vyše 550 detí. Je tam základná škola so slovenským jazykom, s maďarským jazykom, nie sú tam problémy, je vybudovaná, moderná. Nevidíme dôvod, prečo to všetko rozbombardovať. A ďakujem, pán predseda, že ste prišli. Že nás sa týka aj to vertikálne spájanie a ešte raz musím prizvukovať, že neboli sme pozvaní, lebo jednou možnosťou toho vertikálneho spájania je možnosť a alternatíva Gymnázium Juraja Sladýho a základná škola Lajoša Pongráca. Takže my zastávame ten názor, že áno, maďarská škola alebo národnostná škola by mohla byť tak zachovaná a nie je to jediná alternatíva. Ja viem, že je viac. Len pre nás je najoptimálnejšia. Čo sa stalo, keby mesto dalo základnú školu? A garantujem vám, že to pôjde lepšie, pôjde to kľudnejšie a skutočne tú požiadavku, ktorú vy máte, aby sa uchovalo v podstate ten malý kampus, nazvime taký malý kampus, základná škola a vaše gymnázium, že by bol zriaďovateľ Nitriansky samosprávny kraj. Premení mesto, iným spôsobom budem nalievať finančné prostriedky do rozvoja tej základnej školy. Dám to pod jednu strechu, ak sa dá, a tu máme odborníkov, a nech sa páči, budeme fungovať tak, ako si to všetci prajete. Ako som povedal v úvode, ja veľmi dobre poznám, mesto by sa malo venovať závažnejším problémom. Opraviť chodníky, dať do poriadku osvetlenie. Mesto príde s týmto, že jednoducho nám to dá, ale určite môžeme sa na tento rozhodnúť. Ale mesto ľudia, ktorí v podstate majú svoje deti v základnej škole slovenskej a nechcú vertikálne spájanie. Vy si viete predstaviť vertikálne spájanie. Poďme sa vertikálne spojiť tak, že bude základná škola maďarská, patrí pod Nitriansky samosprávny kraj. Veď vy máte perfektné skúsenosti s nami. So mnou a s vami sa spolupracuje naozaj super. Tak poďme si to, pani riaditeľke, poďme pod ten Nitriansky samosprávny kraj. A urobme to spolu. Aj to je cesta. Reagovať
reagovať. Možno, že niektorí fakt tu prípadá, že nemáme dobrý vzťah, ale ja musím potvrdiť, že fakt s pánom predsedom ja mám vynikajúci vzťah a veľmi si vážim, že tu je a veľmi si vážim, že môžem prispieť k tejto debate. A pre mňa musí byť prioritou ako riaditeľkou národnostnej školy, aby sa fakt zachovalo to národnostné školstvo. Aby sme našli to najracionálnejšie riešenie a nie to najjednoduchšie, že tak tie 3 stredné školy poďme spojiť a nech je tu jedna spojená.